Mne prišiel na úm taký milý vtip, vlastne veľmi podobný k tejto celej situácii. Tiež nejaká staršia pani telefonovala do rádia a takto nejako vyzeral ten dialog, že haló, haló, dovolala som sa do rádia. Áno, dovolali ste sa do rádia. A bude ma počuť? No, bude vás počuť. Všetci ma budú počuť. No, všetci vás budú počuť. Aj v obchode ma bude počuť? Hovorím, aj v obchode vás bude počuť. Aj to je dobre. Tak Jano, prosím ťa, nekupuj vajcia, Gita mi doniesla. Opakujem, nekupuj vajcia. Ešte. Olinka. Olinka, prosím ťa, prestaň už s tými telefonátmi. Ale ešte, že opakujem, sa mi páčilo. To je veľmi dôležité. Opakujem, nekupuj vajcia.